Do poslednej chvíle organizátori lyžiarsko-turistického prechodu v najväčšej obci na Orave, Zákamennom, netušili, či sa vôbec 5. ročník tohto podujatia uskutoční. V tomto prípade bol risk parádnym ziskom. Vyše 200 lyžiarsko-turistických labužníkov si prišlo uplynulú sobotu skutočne na svoje. Počas minulého týždňa to však s prechodom nevyzeralo najlepšie, avšak tí, čo prišli, neulutovali. Organizátori pripravili dve trate rozdielnych dĺžok. Veľmi som spokojný, keď poviem pravdu, pretože pribudlo toho a keď toho pribúda, tak človek má dobrý pocit z toho, že je to pre koho urobiť. Vy ste mali dosť veľké starosti, hlavne ohľadom počasia, tak nakoniec ste sa rozhodli správne, predpokladám. Viete, bola naozaj dilema, áno, nie, len toto sú veci, ktoré sa už nedajú odvolať. Minulý týždeň sme prešli celú trať mimo Grúňa, tak sme sa tak trošku uistili, že pokiaľ bude držať mraz, tak sme na tom dobre. No samozrejme, ten sneh, ktorý nám sľubovali celý týždeň, tak sa na Oravu alebo do Zakamenného nedostal. No ale na to šťastie to, čo nafúkalo, tak zafúkalo cestu tým Grúňom, zostal tam a v podstate, nehovorím, že 95, ale určite 95% trate šli na bežkách, takže myslím si, že v pohode. Účastníci tak mali možnosť vidieť peknú scenériu okolia obce Zákamenné. Nechybali domáci, ale aj tzv. Spolní nadšenci bežiek, turistiky a spoločenského vyžitia. V čom je lepší napríklad 5. ročník Zákamenského Grúňa napríklad oproti 4. ročníku? Je tu viacej účastníkov. Počasie je tu lepšie všetko. No a ty ako Tvrošinčan, nechýba napríklad niečo podobné v Tvrošine? Chýba. Čo hovoríte na snehové podmienky? Chlapi, vynikajúco. Na celej trati sneh a miestami ho bolo menej. Čo ste robili, keď ho bolo menej? Tak miestami sme ho lyže dali dole. Ale akože nebolo toho veľa. No. Vynikajúce podmienky, rýchly sneh, paráda. Kto odhadol mazanie, tak nemal problémy na trati. Snehové podmienky pomerne dobré, trať dobre pripravená, profil trate perfektný. My sme išli tú kratšiu, skrátenú troška, išli sme ten stúpak hore. Medzi prítomnými organizátormi sme taktiež zhliadli niekdašieho trénera a patrona slovenskej lyžiarskej hviezdy Martina Bajčičáka, Albína Bernaťáka. Na rozdiel od iných lyžiarskych prechodov je za Kamenským Grúňom len 5. ročník poriadaný. Prečo? Predovšetkým v obci Martina Bajčičáka by sa žiadalo, že by ten Zákamenský Grúň už mal byť poriadený minimálne 15 rokov. No bolo to najmä asi z toho dôvodu, že tu bolo školské športové stredisko v bežeckom lyžovaní a zameriavali sme sa na výkonnostný šport. Neskôršie sme zistili, že treba dať aj obyvateľom Oravy a Zákamenného možnosť aj takým turistickým spôsobom poznávať nielen krajinu, ale aj trošku nabrať kondície, zábavy. A myslím, že toto je účel takého turistického prechodu. V kultúrnom dome v Zákamennom vám za symbolické štartovné bol dopriatý čaj, výborný guláš a tradičná oravská kapusnica. Po viac než 20-kilometrovej túre padlo pohostenie určite vhod, aj keď celé podujatie ešte len naberalo patričný kultúrny ráz a sprievodu miestnych interpretov. 5. ročník prechodu Zákamenským Grúňom potvrdil, že sa do najväčšej obce na Orave so silnou bežkárskou tradíciou oplatí zavítať aj o rok. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.